Predstavujeme vám výnimočný rodinný drevodom. Nachádza sa vo Veľkom Slávkove, len 5 minút od Popradu a poskytuje nádherné pohľady na Vysoké Tatry. Dvojdom je vhodný pre 2 rodiny a ponúka rozlohu pozemku 630 m2. Má moderný dizajn, dokončené sadové úpravy, oplotenie, záhradu aj vlastné parkovanie. Na prízemí štvorizbovej časti domu sa nachádza obývacia izba s kuchyňou a vstupom na terasu. Ďalej tu nájdeme spálňu, kúpeľňu, samostatnú toaletu a technickú miestnosť. Na poschodí vás čaká priestranná spálňa s krásnym výhľadom, detská alebo hosťovská izba, miestnosť pre šatník alebo pracovňu a kúpeľňa. Na prízemí 5-izbovej časti domu sa nachádza priestranná obývacia izba, jedáleň s kuchyňou, vstup na terasu, technická miestnosť, spálňa, kúpeľňa a samostatná toaleta. Na poschodí nájdeme detskú alebo hosťovskú izbu, kúpeľňu, miestnosť pre šatník alebo pracovňu a priestrannú spálňu s jedinečným výhľadom a vstupom na terasu s veľkosťou 26 m2. Moderné technológie zaručujú energetickú efektívnosť a nízke náklady na bývanie. Dom sa nachádza v modernej štvrti s výhľadom na Vysoké Tatry a je možné ho zakúpiť ako jeden objekt za zvýhodnenú cenu. Jedinečnou výhodou tohto domu je, že interiér je pripravený na realizáciu podľa vašich predstav. Budúci majitelia tak získavajú slobodu vytvoriť si priestor, ktorý bude dokonale odrážať ich osobný štýl a štandard. Kontaktujte nás a príďte si pozrieť tento výnimočný dom osobne.